Tak priatelia, toto ma strašne baví. Včera večer v Trakoviciach Emanuel Holub, Katka Rybišská mi odovzdali podpisové hárky so 100 podpismi svojich kolegov, rodiny, príbuzných, susedov, priateľov, mojich podporovateľov. Tak toto je kontaktná kampaň ako hrom, presne taká to má byť. Ak máte, preto vás vyzývam, teda aj ďalších, ak máte podpisy, podpisové hárky, zavolajte, že mám prísť, prídem na presne dohodnutý dátum, zavolajte tiež svojich kamarátov, ktorí vám podpísali, alebo blízkych, spriaznené duše, ktorí tie hárky podpísali. Ja si prídem zobrať, sadneme si a spoločne sa porozprávame o tom, ako urobiť niečo dobré pre Trnavský kraj, pre Slovensko. A 24. oktobra verím tomu, že pri takomto spôsobe kampane určite zvíťazíme. Nech žije Slovensko a vďaka.